Snehuľko. Škôlkarka Klárka je na vozíku, má však bohatú fantáziu a rozumie zvieratám. Snehuľko je plyšová hračka, no vďaka Klárkinej fantázii ožíva. Je z neho múdry a odvážny psík. Nerozluční kamaráti zažijú veľa vtipných aj napínavých dobrodružstiev. Zuzana Balašovová-Donátová, Vážne nevážne 2. V knižke sa pokúsili autori zobraziť bežný život. Vzťah ľudí v období krásnej mladosti, ale aj zrelom vzťahu. Vykresľujú humor a vtip aj v situáciách, kde je jeho nedostatok. Knižka je akýmsi zamyslením sa vo veršoch, ktoré doplňa šikovná ceruska Vlada Javorského. Marcela Poláčková Zajtra. Kniha básní Marcely Poláčkovej s názvom Zajtra originálnym spôsobom pretavuje do veršov svoj zložitý svet, ten vonkajší aj vnútorný. Vladimíra Krajčová, Skúšky a priateľstvá zvieratiek. 17 pútavých príbehov o zvieratkách z dvora, ktoré každý deň podstupujú skúšky priateľstva. Básničky sú vo forme rímovačiek a podnecujú deti ku kreatívnemu mysleniu. Ponorte sa do zaujímavých dobrodružstiev, ktoré darujú čaro vašim spoločne stráveným chvíľam. Zostavovateľ Miloš Jesenský. Pero z Grífa. Kniha rozhovorov s autormi slovenskej fantázie. Zostavovateľ knihy Miloš Jesenský vyspovedal šesticu významných postav fantasy žánru na Slovensku. Jednou z